stanica Michelani, osobný vlak smeku z Mice Kalša, Slanie, Zuzko, Bodanovce, Vyšná, Myšľa, Nižná, Myšľa, Krasná, Natronádom, Košice, stojí na kolej 3, môžete nastupovať. Prípojný osobný vlak sme vás touto vedatý stančov pod Zebišov, stojí na kolej 1 vľavo, môžete prestupovať. Osobný vlak skočí do Čenina, ty si odvedete kolej 2.